Záver minulej lekcie bol narušený vstupom nepovolanej osoby, čo ma stálo pokles ratingu. Takže cieľom dnešnej lekcie na stránke Chess.tempo v rámci série PIŠ, série Príroda, inteligencia, šach, bude narast klika minimálne na 1707. Štart. Som bielý. Mám dámu a srdca, super, má dokonca dve dámy. Mne nevisí žiadna figura, superovi tá dáma visí. Dáma na A1. Tak čo zahrať? Samozrejme, že sa núka branie tej dámy. Čím mám hneď prevahu ľahkej figúry. Ale mohol by som zahrať, no keby som to zahral na skotopesku, takže dáma na A1. Nie je to žiadny šach, takže čierny by mohol prejsť do protiútoku, zobrať mi pešiaka na F4 so šachom. Aby som sa niekde uhol, mohol by mi zobrať buď ďalšieho pešiaka, alebo začať ma šachovať. No ale čo iné môžem zahrať ako branie tej dámy? Mohol by som dať šach z pola E6, takže dáma na E6. Bielý by musel niekde ustúpiť kráľom. Neviem, čo by som tým získal. Dajme tomu, že by ustúpil na A3. A tú dámu by som potom mohol zobrať so strelcom. Takže by som mal dámu na E6. Neviem, či by to malo nejaký význam. Minimálne by som nestratil potom tohto ďalšieho pešiaka. Pretože po dáma na A1 by prišlo dáma na F4 šach. Po ústupe kráľa bude nejaký ďalší ťah, alebo by som prišiel o pešiaka na H6. Zatiaľ čo keď zahrám dáma na E6, tak tá dáma bude kryť toho pešiaka. Len zase rozdiel, keď dám dáma na E6, a nemôže ten kráľ si tú dámu pokryť, musí ísť niekde od nej ďaleko. Tak zahrám tú dáma na E6. No, neviem, či to bude dobre, ale neprídem o jedného pešiaka. Dáma na E6 šach. Dobre. A teraz naozaj stačí zobrať tú dámu, alebo ešte niečo iné. Už nejaký ďalší šach nie je možný, tak až teraz beriem tú dámu. K riešeniu chýb, k ukážke chýb a aj k tej poslednej úlohe, ktorú ste nevideli, v tom poslednom videu sa dostanem, keď urobím chybu. Takže dávam next.
Som čierny, mám damu a jasca. Super má dve veže a dámu. To znamená, prehrávam o vežu a o kvalitu. Hrozí mi tu šach veža na E8. Ale nie je to hneď mat. Ústup kráľa na F7. Radšej sa budem zaoberať tým, čo môžem zahrať ja. Ak to nebude šach, tak budem skúmať, či tu ten biely niečo nemá, ale až teraz som si všimol, že bielemu vlastne visí dáma. Keby som ju zobral a biely ma zobral vežou, tak stále ešte má prevahu. Budem mať dve veže a strelca oproti mojej dáme. Tak možno, že by som sa mohol pokúsiť o mat. Ten kráľ je tu nejako exponovaný. Tak ako môžem dať šach? Môžem dať šach dámov z polaha 1. Ten kráľ môže ustúpiť iba na F2, čo je dobrý znak, keď je iba jedno ustupové pole. Ale ešte môžem predstaviť aj strelca. Tak najskôr, keby ustúpil na to pole F2, tak dáma na G2 by nebol ešte mat. By bol možný ústup na E3. Neviem, či by som ho tu zmatoval. Dáma na H1, kráľ na F2. Kráľ na F2. Keby som získal dámu a vežu, tak to by už bolo niečo iné. Tak skúsim najskôr jednoduché riešenie. Takže jazdec na D3. Zoberiem ma vežou. Čím už táto veža nebude to vežou z pola D1 krytá. Keby som dal teraz šach, tak by mal možný ústup kráľom na E2 a kráľ kryje tú vežu stále. Takže potom braní jazdec na D3 ďalšiu figuru asi. Ak by som získal ďalšiu vežu, tak by to bolo OK, aj keď ešte nie celkom v poriadku. No ale ten ťah dáma na H1 mi nejako toho veľa neprináša. Alebo to skombinovať. Dáma na H1 a potom niekedy zobrať v príhodnom okamihu tú dámu. Dáma na H1 šach. Jediný ústup, ak neberiem do úvahy predstavenie strelca, tak pozriem si na skôr, teda zmením to, pozriem si dáma na H1, strelec na G1. Čo by to znamenalo? Strelec na G1 by znamenal mat po dáma na G2. Áno. Takže dáma na H1, F2. Dáma na G2. A ten kráľ by musel ísť teraz niekde na tretí rad. Takže ešte raz. Dáma na H1.
Král na f2, dáma na g2 šach. Je vlastne stále jediné ústupové pole, pole e3. Čím som dostal kráľa späť od, teda nie späť, ďaleko od tej veže na e1. Takže mám dámu na g2 a on má kráľa na e3. Utočí mi teraz na toho jasca. Tak prišiel teraz okamžik na branie tej dámy. Takže teraz môže tú dámu zobrať s kráľom. Niečo tu robím zle. A stále nie som rozhodnutý, že čo bude pre mňa výhodnejšie, či začať braním tej dámy a potom sa pokúsiť získať ešte nejakú jednu figuru, vežu, alebo nie. Jazdec na d3, veža na d3. Tá veža na d3 nie je krytá, ale ako to využiť? Jazdec na d3, veža na d3. Nevidím nejaký ťah dámov, ktorou by som to využil. Šach by som mohol dať z H1, jedine z H1. Král by niekde ustúpil, stále si kryje tú vežu na E1. Ďalší šach. Nie, to sa mi nejako nezdá. Takže ideme späť na dáma na E1 šach. No, začína to dobre. Iba jediným možným ťahom. Král na f2. Král na f2. Teraz keby som zobral tú dámu, tak je to so šachom. Zoberiem a vežu. Takže král je na f2, dámu mám v rohu, tu je veža, tu je veža. A nejako tu nevidím ďalší ťah za čierneho. Takže budem sa snažiť nejako v poli troch ťažkých figúr dať mat. No, to bude husársky kúsok. Dáma na h1, kráľ na f2. Jediná možná odpoveď. No ja môžem dať šach teraz z dvoch polí. Z g2 a z h2. No, je to nejaký rozdiel? Väčšinou je lepšie mať dámu tesne pri kráľovi, takže by som dal dáma na g2. Opäť bude
jediné ústupové pole. Z F2 môže ísť ten kráľ na E3. Kráľ na E3. No a toto je kritická pozícia, pretože ten kráľ mi už napadol jazdca. A čo zahrám teraz ja? Mám dámu na G2. Takže keď teraz zoberiem dámu, nič nezískavam. Tak keby som si chcel nechať to pole G2 pre šach, takže by som zahral dáma na H1, kráľ na F2. A teraz by som dal ten šach spola H2, nie z G2, ale spola H2 šach. Keby sa rozhodol kráľ vrátiť naspäť, tak dostane mat na G2, takže vrátiť sa nevráti. Len teraz mu dám na výber už dve polička, môže ísť na F3 a môže ísť aj na E3. Keby šiel na F3. Tak čo zahrám? Teraz by bolo F3. Ja sa musím snažiť nejako tak tú dámu umiestniť, aby útočila na túto väžu. Pretože chcem zahrať niekedy jazdec na D3, odlákať tú väžu a získať tú dámu. Ako to. Takže stále nemám vyriešené postate nič. Neviem, či by nebolo dobré aj zobrať na schod tú dámu a potom nejako vyšachovať ďalšiu väžu. Jazdec na D3. Väža na D3. No a v tejto pozícii môžem dať šach dámov z pola F4. Král by mohol ísť na E2. Mohol by som dať šach z pola E4. Ten kráľ by mi postupne ušiel. Takže jazdec na D3 alebo dáma na H1. Treba sa medzi týmito dvomi ťahmi rozhodnúť. Nejaký tichý ťah tu nevidím. Čo zahrať po jazdec na D3? Beža na D3. Samotná dáma si tu už myslím, že neporadí. Tak nemám dobre počítané, ale už mám v tom pomalý chaos. Takže ten môj cieľ 1707, ak urobím teraz chybu, sa vzdiali. Jazdec na D3, väža na D3.
sú pomerne blízko seba tie veže. Je tam ten král, ktorého sa nejako nemôžem zbaviť. Nejako obe dámy pri takomto materiálnom pomere nemá zmysel. Takže volím ťah dáma na H1. No a teraz čo ďalej? Kebyže teraz zoberiem tú dámu so šachom, on ma zoberie z vežou. Myslím, že by to bolo predčasné. Stále nevidím, čo by tá dáma mohla urobiť z pola H1, čo nemohla urobiť z toho predchádzajúceho pola. Takže asi ísť na ten šach. Skúšal som dáma na H2, môže byť dáma na H2. A čo keby som šiel tým jazdcom na H3. O tom som ešte neuvažoval. Keď je to 3x3, vtedy sú nekryté tieto dve polia. Jazdec na H3, čo by sa stalo? Bielý by mohol obetovať aj dámu, stále má dve veže a strelca. Tak ten ťah jazdec na H3 sa mi nepozdáva. Takže sú iba tie dva ťahy, dáma na G2. Dáma na H2. Dáma na G2 dáva iba jedno vstupové poličko. E3. Potom už neviem, čo zahrať. Dáma na G2. E3. A teraz neviem, čo. Mohol by som ešte zahrať potom dáma na G3. No, tým by som vytlačil kráľa na E4. Dáma na G2. Kráľ na E3. Dáma na G3. Kráľ na E4. A čo ďalej? Takže dáma na G2, dáma na H2. H2 dáva viacej možností. Dáva možnosť ústupu na F3, E3. Takže dáma na H2. Ústup naspäť by bol mat, keby napriek tomu zahral bielý to, čo aj predtým, kráľ na E3. Ja by som mal navyše tú možnosť jazdec na G2 šach. To sa mi nejako nepozdáva. No ale keď dám tu najviac obmedzujúci ťah dáma na G2, kráľ na E3. Potom to dáma na G3.
dosiel som to, čo som chcel, aby som otočil na tú vežu. Král bude ďaleko, lenže stále bude na E4 a stále kryje tú dámu. Idem na G2. Dobre, opäť očakávaný ťah. Dáma na G3, kráľ na E4. Teraz už na tú damu bude útočiť aj jazdec, aj dáma. Takže keď zoberiem damu, on ma zoberie vežou, ja mu tu vežu som chcel povedať, že budem môcť zobrať, ale je tu stále ten kráľ. Stále je tu ten kráľ. Ale ťah dáma na G3 by mal byť jasný. Ešte je možný ťah aj jazdec na D5. A to vyzerá byť dokonca mat. Jazdec na D5. Druhý rad to ovláda dáma, ovláda aj túto diagonálu. Jazdec na D5. Tak, áno, je to mat. Tak, nakoniec som to vyriešil. Ďalšia úloha. Pozrieme na svetelné podmienky, zatiaľ sa asi nezmenili. Slnko je za rohom. Ak sa objaví pred oknom, tak kamera sa vypína. Mám dve veže a 4 ľahké figúry. Super, má dve veže, 4 ľahké figúry. Mojou problémovou figurou je dáma, ktorá visí. Ináč je všetko v poriadku. Bielemu visí tento strelec a tento jazdec je vo väzbe. Tak, keďže väčšinou sa nebránim, tak a ten král je uviaznutý v centre. No ale nemám ho čím šachovať, jedine týmto strelcom. Takže keby som dal šach so strelcom, strelec na D2, zoberiem aj jazdcom. A tým už tento jazdec nebude krytý. Môžeme zobrať. Takže strelec na D2. Ak ma zoberie jazdcom, tak ja ešte môžem, aby som neprišiel od tohto jazdca, zobrať jazdca na D2 a potom dobrať toho strelca. Treba tu ešte pozrieť na nejaké možné medziťahy. Takže strelec na D2. Získavam jazdca. A keby sa bielý rozhodol, že obetuje dámu. Dáma na D2. Čo by prišlo teraz? Stále mi visí dáma, ale visí dáma aj súperovi. Tak čo v tej pozícii? Strelec na D2, dáma na D2. Bielemu aj čiernemu visí dáma.
Može biti desperado. Alebo zobrať pešiakom jazdca. Musím to nejako systematicky preskúmať. Takže strelec na D2, dáma na D2. Materiál je stále rovný. Ak ja zoberiem bielému dámu, tak musí on mi zobrať dámu. Takže materiál vyrovnaný. A teraz čo zahrám ja? Môžem tak, aby som získal materiál. Strelec na D2, dáma na D2. Beriem dámu, super, berie dámu. Materiál vyrovnaný, ale teraz mne vysýba jedna figura a superovi dve. Stále mu vysí ten jazdec a tu mu vysí potom strelec. Takže čo by som mohol zahrať? Zobrať mu, dajme tomu, jazdca. Vyhrávam o ľahkú figuru. On mi zoberie jazdca na D2 vyrovnané a ja mu zoberiem dámu. Ak som ako zvyčajne niečo nedomotal, tak by to malo aj byť v poriadku aj tejto šialenej varianty. Takže strelec na D2, šach. Či som tu nejaký ťah nevynechal. Strelec na D2, to je forsírovaný ťah. Tak aby ma zobral jazdcom, materiál vyrovnaný. Tu som plánoval až zobrať najskôr toho jazdca, len tým by som prišiel o dámu. Toto bola chyba v mojom pláne. Strelec na D2, jazdec na D2. Jednoduchá výmena. Keby som teraz zobral strelca, on mi zoberie toho mojho jazdca a materiál je vyrovnaný. Takže všetky tieto šialené výpočty boli asi zbytočné. Že nezačnem s ťahom strelec na D2, ale jazdec na D2. Zoberie mi dámu. Ja môžem tým jazdcom odskočiť. Jazdec na F3. Čo by bol dvojitý šach. Takže kráľ by sa musel dať do pohybu. Jediným jeho ťahom by bol kráľ na E2. No a čo ja ďalej? Už tu nemám nič.
pokúsiť sa nájsť jednoduché riešenie. Takže chcem získať ľahkú figuru a nechcem prísť pri tom o dámu. Tak ja jednak utočím superovi na tohto jazdca a keby s ním super odišiel, tak zase mu bude visieť tento jazdec na D2. Takže že by bol na rade vynimočne nejaký obranný ťah, tak tú dámu si môžem pokryť ťahom F6. Aká bude teraz situácia? Dámu mám bezpečí, stále utočím na jazdca a keď ten jazdec ustúpi, tak beriem jazdca na D2. Je 8 hodín. Vzhľadom k tomu, že nenachádzam nič lepšie, tak asi to bude ten ťah F6. Nejaké tie moje šialené kombinácie asi nebudú v poriadku. Strelec na D2. Jazdec na D2. Problém by bol s týmto jazdcom. Tak zvolím to jednoduché riešenie F6. Nezdá sa mi to, ale idem na to. Pozrieme si riešenie. G na F3. Neviem, prečo som nad týmto telom ani neuvažoval. Takže beriem i dámu. Strelec na D2. A dôležité je, že tento pešiak kontroluje pole E2. Zaujímavé, že na tento ťah som úplne zabudol. Tak môžem vám aspoň ukázať najskôr chyby a potom túto chybu, ktorú ste nevideli. Takže som bielý. Tu bolo o to, že kde správne ustúpiť na E2. A nemusím sa báť tohoto. Chyba číslo 2. Som čierny. Tu král na E3. Ja som zahral E5, pretože som nevedel, čo zahrať po dáma, po veža na F2. Toho som sa bál. Veža na F2. Nie. Bál som sa veža na F3. Jednoducho som tam niečo domotal. Môžem si to dovoliť. Úloha, chyba číslo 3. Toto. Tu som urobil chybu. Vedel som, že si môžem dovoliť vziať toho jazdca. Videl som aj tento ústup, ale bal som sa tam. Po tomto ústupe som sa bal tohto ťahu. Nevidel som tento vyhrávajúci ťah. Je to šach. Takže dáma. A mám dámu proti veži. To bola tretia, štvrtá. Toto bola tá chyba, ktorú ste nevideli. Pomerne rýchlo som prišiel na to, že môžem dať strelca na C7 a hroziť matom. Tak som tento ťah aj zahral.
tomto okamihu sa mi otvorila do miestnosti nepovolaná osoba. Chcel som to aspoň rýchlo ukončiť a stlačiť Alt S, čo je skratka pre nahrávanie. Tak som ani si nevšimol, čo vlastne Bielý odpovedal, a zahral som veža na E1, čo bola samozrejme chyba, pretože už tu nemám toho pešiaka, ktorý kontroloval pole G2. Takže mal som jednoducho zahrať toto. Takže ideme späť. Chybná skratka. Alebo nie, už som tam, kde treba. Môžem pokračovať ďalej. 1704, chcem mať 1707 minimálne. Takže som čierny, mám dve veže jazdca, super, má dve veže jazdca, materiál vyrovnaný, nevisí mi žiadna figura, jedine biely hrozí ťahom jazdec na B2, a keby som to zobral hneď dámov, tak prídem o vežu. Po ťahu jazdec na B2 by som najskôr musel tie veže vymeniť až potom. Takže to bolo za bieleho. Mňa však zaujíma čierny. Tak na tohto jazdca utočím tromi figurami. Ale tromi figurami je aj krytý. Podarí sa mi nejakého obrancu odlákať. Alebo keby som zahral E6. By som pridal štvrtého útočníka, ale čo by som zahral po jazdec na B6. Vymenil by som veže a získal by, to by bola len výmena. Vymenili by sa pár veží a pár jazdcov. Nejaký medziťah po E6 a jazdec na B6 tu nevidím. A čo keby som začal to výmenou ja? Že dám jazdec na D6. Budem ma musieť zobrať vežou. Veža na D6, veža na D5. A potom by som zahral to E6. Ak by mi zobral tú vežu, príde o dámu. Jazdec na D5, veža na D5, E6. Takže by musel s tou vežou ustúpiť. Môže ustúpiť na D4, tak aby si kryl tú dámu. Alebo keď mám hľadať jednoduché riešenia, tak prečo niesť veža F na D8? Štyria útočníci, traja obrancovia. Tak veža F na D8. Ak by sa rozhodol vymeniť toho jazdca, jazdec na B6, beriem mu vežu. Zoberiem mi vežu, ja mu zoberiem vežu. A mám kvalitu. Tak malo by to byť to jednoduché rieženie veža F na D8. Štyria útočníci, traja obrancovia. S tým jazdcom, keby biel jednoducho niekde ustúpil,
Jazdec na c3. Zas by mu vysela tá väža. Po tej výmene príde o kvalitu. Nejaký medziťah tu nevidím. Tak skúsim jednoduchý logický ťah. Veža F na D8. Vlastne ten ťah jazdec na B6, ktorý stále očakávam, je možný, ale bielý by hneď prichádzal o dámu. Mal by som dámu za za vežu na ľahkú figúru. A vlastne ja nemôžem hneď brať tú vežu, aby mi zobral dámu. No, treba to správne načasovať. Keby som zobral najskôr toho jazdca. Bielý ma zoberie z vežou. Dám sem tú vežu. Je tu viacej možností. Brať jazdca, dať vežu F na D8, zahrať E6. Veža F na D8. Beriem jazdca. Ja mu beriem dámu. Beriem mi ďalšiu väžu. No, ďalšiu beriem mi väžu. Budem mať dámu za väžu a jazdca. Čo nie je príliš veľa. Ktorý z tých variantov si vybrať? Zosilnenie útoku. Alebo najskôr branie jazdca. To by musel pri ten ťah veža na D5. Sa mi to nechce prepočítavať, nastupuje znova lenivosť. Ale čo bude pre mňa najvýhodnejšie? Vždy niečo získavam, ale nezdá sa mi to príliš. Veža F na D8. Jazdec na B6. Takže prehrávam ľahkú figúru. Beriem dámu. Super mi berie väžu. Buď s väžou alebo jazdcom. Získal som dámu, ale za väžu a jazdca.
čo sa mi zdá celkom málo. Keby som začal tým ťahom jazdec na D5. Beriem a vežou. Zahrám E6. Aby veža kryla dámu, veža na D4. Veža na D4. A teraz keby som zobral tú dámu, on ma zoberie z vežou a ja získam ďalšiu vežu. Tak toto vyzerá byť najviac nádejný a najväčší materiálny zisk. Svetlo je v poriadku. Jazdec na D5. Musí ma zobrať vežou. E6. Keby mi zobral vežu, príde o dámu. Ústup vežou na D4. A tu som plánoval zobrať dámu. Bude to asi tak. Takže jazdec na D5. Hneď to aj skončilo. To som prekvapený. Potrebujeme viacej ťahov, napríklad veža na D5. Vykličníkový ťah E6 som našiel. Veža na D4. Očakávaný ústup. Aj toto som videl. Takže môžem byť spokojný. Nakoniec som to našiel. Už mi chýba len pol boda. Moje kostrbaté holy rekord som mal 1709. Škoda tej nezavinenej chyby, spôsobenej vyniknutím neoprávnenej osoby. Takže som bielý. Mám vežu a strelca. Super má tiež vežu a strelca. Mám vo väzbe dámu. Lenže tá veža nie je krytá. Bol to ťah. Vlastne obeť veže. No. Keď tú vežu zoberiem, tak príde ťah strelec na F2. Tak ja toho strelca jednoducho zoberiem, nie? Nejaký iný ťah ako branie tej veže by nemal mať zmysel. Materiál je momentálne vyrovnaný. Zoberiem vežu. A čo mi môže čierny urobiť? Dať šach so strelcom, zoberiem aj strelca. Keď tam pôjde dámou, zoberiem dámu. Nechápem zmysel tohto ťahu čierneho. Nevidím tu žiadny medziťah, nič. Beriem jednoducho tú vežu. Nejaký ústup kráľom, na čo? Beriem vežu. Nie. Bože, ja som si neuvedomil, že visí aj čierna veža. Neurobil som
ten môj úvodný prieskum. A hneď sa mi to vrátilo. A skončil som vežou navyše. Takáto zbytočná chyba. Som na 1700. Takže som biely. Mám tri ľahké figúry a dámu. Super má dámu, vežu a ľahkú figuru. Takže som na tom o niečo lepšie. Nesmiem teraz podceniť ten úvod. Tak čo visí mne? Na počudovanie sa zdá, že nič. Mám vo väzbe tohto strelca. A čiernemu visí tento jazdec. Takže, čo by sa stalo, keby som toho jazdca zobral? Bielý zahral veža na D3. A čo by sa stalo, keby som toho jazdca vzal? Jednoducho so strelcom. Strelec na F4. Nevidím tu za čierneho nič. Vežou na D2 nemôže ísť. Je to kryté strelcom. Zobrať mi jazdca na C2. Ani v tom nevidím nejaký zmysel. Neviem, čo sledoval čierny týmto ťahom. Strelec na F4. Jedine možno veža na F4. Veža na F4. Čo by som zahral po tom ťahu? Ustúpil by som niekde tou dámou. Tak, aby som neprišiel o strelca. Strelec na F4. Veža na F3. Aby som chcel kryť toho jazdca. A súčasne musím kryť aj tohoto strelca. No tak má ten ťah čierneho zmysel. No a keby som toho jazdca nebral, tak čo môžem iné zahrať? Ustúpiť dámov na G1, aby bol možný ten ťah. Strelec na D3, ale tým by som prišiel o jazdca a potom aj po strelec na D3 aj o strelca. Takže to nevyzerá by dobre. Ja by som rád tú výzvu prijal, že zobrať toho jazdca, ale treba nájsť, čo zahrať po veža na F3, čo je prekvapujúco silný ťah. Takže strelec na F4, veža na F3. Útok na strelca, útok na ďalšieho strelca, útok na dámu.
No, pokryť obe figúry sa dá iba z F stĺpca. Inak to nie je možné. Že by to nebolo možné, strelec na F4, dáma na F3, veža na F3. Vyzerá to tak, že to nie je možné. Takže hľadať nejaký iný ťah. Len aký. Jazdec na E1. To vyzerá byť zaujímavé, pretože ako keby iba oddialovalo to branie na F4. Jazdec na E1. Hrozím brať vežu na D3. Pokrývam si to pešiaka na F3. A hrozím brať strelec na F4 naďalej. Pretože jazdec nemôže, teda veža nemôže ustúpiť tak, aby to jazdca pokryla. Jazdec na E1 sa mi veľmi pozdáva. Jazdec na E1. Asi to aj zahrám. Jazdec na E1. Nejaký meziťah za čierneho tu nevidím. Takže hrozba útok na vežu, útok na jazdca. A obidva problémy nemá čierny ako vyriešiť. Jazdec na E1. Zaujmi tam strelca. Tak aspoň zisk kvality. Dáma na E3. Môžem si to dovoliť. Dobre, v poriadku. Pozrieme si komentáre. 1703. Čo to je, aký variant? Strelec na F4, to je čo? Keď to začína veža na D3. Dobre, komentáre nechám tak. Pokračujem ďalej. Môj cieľ je 1707. Som bielý, mám vežu, dve ľahké figúry. Super, má dve veže. Takže materiálne som na tom lepšie. Visí mi niečo? Nie. Ale hrozí mi toto. Veža na C4. Veža na C4. A dáma na E1. Predstavenie dámy a mat. Takže musím na to pamätať, že ak pustím k slovu čierneho, že mi hrozí mat. Útok na bod F2. Takže keby som obetoval dámu. Dáma na F7 šach. Ak by to čierny prijal, dáma na F7, veža na F7.
čo by som mal nič. Ešte by som zobral so strelcom. Prišiel by som o dámu o strelca. Získal by som dve veže, to je nič. Obeť strelca, strelec na F7. Berie ma vežou. To by už bolo zaujímavejšie, pretože keby ma zobral vežou, tak ja dám šach, veža na C8. Musel by sa vrátiť, dostal by mat. Takže strelec na F7 je zatiaľ zaujímavé. Pranie vežou nie je možné. Keby to nastalo šach, návrat a mat, tak postrelec na F7 by musel prísť ústup kráľa na H8. A čo zahrať teraz? Takže po ústupe kráľa na H8 kráľ už nekontroluje to pole F7. Čo by som zahral? Kontrola slnka, zatiaľ vyzerá všetko v poriadku. Strelec na F7, kráľ na H8. Stále mi tu hrozí ten mat. Strelec na F7, kráľ na H8. Keby som zobral potom dámu tú vežu. To by bol, myslím, že pekný ťah, pretože keď ma zobral aj on vežou, tak druhou vežou dostane mat. Myslím, že to mám. Všetko je forsirované. Čierneho nepustím ku ťahu. Takže strelec na F7. Ak ma zoberie hneď tou vežou, dostane tam mat. Ak ustúpi do rohu, tak aby som mal pokrytý ten základný rad, zoberiem túto vežu s dámou. Ak ma zoberie, dostane mat. Takže dúfam, že som tam niečo neprehliadol. Strelec na F7. Dobre. Teraz dáma na C8. Ak ma zoberie, dostávam mat vežou. Po zúfalej obeti dámy. Takže dáma na C8. Musím to brať takto, musím si kryť ten základný rad, môj vlastný. Dobre, 1705. Komentáre. Celkom malá miera úspešnosti. Väčšina chýb bola druhý ťah. Veža na C8. Na čo som si dal našťastie pozor, pretože by prišlo toto. Ešte by som mohol obetovať dámu a mám mat. 1705, chcem 1707. Som bielý, mám dve veže, jazdca. Super, má dve veže a tiež jazdca. Nevisí mi žiadna figura, superovi tiež nie. Tak
čo zahrať. Veža na H7. Dáma je trochu mimo hry. Ja tu mám tri ťažké figury. Otvorený G-stĺpec. Keby som zahral jazdec na F6. Zatiaľ je tu tento jazdec. Ale toho by som sa mohol zbaviť obeťou veže. A potom zahrať jazdec na F6. Pešiak je vo väzbe. By musel ísť ten pešiak do rohu. Ten pešiak král by musel ísť do rohu. A čo potom ďalej? Pravdepodobne to bude útok na kráľa. Len ako to pripraviť. Ja by som mohol začať tým útokom hneď nie z pola F6, ale z pola H6. Jazdec na H6. Kráľ. Buď ustupí, alebo mi zoberie tú väžu. Ten teraz nie väžu, ale jazdca. Alebo nejako zaútočiť na tohto jazdca. Využiť toho, že je v relatívnej väzbe. Toto by bolo zlé. C4 zoberiem a dámo. Pripraviť si ten útok nejakým tichým ťahom. Skôr by som mohol uvoľniť ten G-stĺpec ťahom jazdec na E5 s útokom na dámu. No. Ako podniknúť ten útok? Priamočiare, že veža na D5. Dajme tu aj dáma na D5. To by bola obeť kvality. Potom jazdec na F6. To by bolo so šachom, to by prišiel čierny o dámu, takže veža na D5. By zahral E na D5. No a potom by jazdec na F6 už nebolo možné. Sa uvoľnil aj 6. rad. Stále nie som vlastne rozhodnutý, či útočiť na toho kráva, alebo niečo s touto väzbou tohto jazdca. Ale to sa asi nebude dať nejako využiť. Pre mňa je vlastne tá väzba výhodná, som hovoril, že jazdec na F6 nie je hneď možné. Je to možné, pretože keď ma zoberie s jazdcom, prichádza o dámu.
Takže ja môžem, ak chcem zahrať ten ťah, jazdec na F6 okamžite. Takže jazdec na F6 je to šach. No a získavam kvalitu. Takže by som to mohol skúsiť. Jazdec na F6 a získ kvality. Zobrať ma nemôže, absolútna väzba. Ak ma zoberie, ja som príde o dámu. Zdá sa to málo v tejto pozícii, ale dúfam, že to bude aspoň alternatívne riešenie. Takže jazdec na F6. Rozhodol sa pre stratu dámy. Zaujímavé. Takže úloha je splnená. Len si pozrieť tie komentáre. Drahačik FM, to je Slovák. Slovák je to otec Christofera Repku. Lepšie praktické šance pre čierneho boli král na H8. No, tak ten ťah najskôr jazdec na F6. Král na H8. Jazdec na H7. Král na H7. Takže získal som kvalitu. Po veža na G1 sa dostane čierny pod veľký útok a stratí ďalší materiál, ale stále je to lepšie ako ten ťah. Jazdec na F6, po ktorom stráca hneď čierny dámu. Tak tu je ešte väčší rozbor toho, čo je zlé s kráľom na H8. Takže beriem. Veža na G1, G6, šach, ústup kráľa, ďalšia ťažká figura v útoku, ďalší šach, veža F8 je stratená. Dajme tomu kráľ na E7, dáma na G7, kráľ na D6. Som tu asi niečo prehodil. Dáma na G7, kráľ na D6. Nie, dobre. A teraz by som získal tú väžu. Ďalej to ani nemusím. Som spokojný. Elo 1707. Pozrieme si ešte kopčeky. No sú to ostré štíty, takže je čas vypariť sa, je čas rozlúčiť sa.